Pán Boh pozdrav, chlapi. No, čakujete? Chceli by sme... Nič, Ďuri, nič. Sa zaujímaš, čo robí tvoja grupa? Alebo sa zaujímaš len o tú svoju kurtizánu? Nevral tak o nej. Stošam len šlampe. Ďuri. Čo my? Čo tvoja družina? Čo? Zaujíma ťa napríklad, čo som mal dnes na obed? Popravde, ani veľmi nie. Ha? Vidíš ho? Vidíš ho, ucháňa? Ďuri, takýto maličký otca si bol, keď som si ťa adoptoval. A teraz, keď je z teba legenda, tak mi pluješ do tváre? Prestaň. A zase prskáš a pluješ a odvrávaš. Dobre? Kontrolná otázka. Kedy mám narodeniny? A čo si sa ty s koňom zrazil? Však chlapi, však ja si nepamätám ani, kedy mám svoje. Však historické záznamy sa líšia. Ďuri, 14.2., 32.5., 7.8., 38.9. Takto môžem dávať hocikoho. A ty si máš pamätať jedny narodeniny. A prd si pamätáš? Hada, som si hral na týchto cecikoch. A tak to mi nerob tu scény. Tá horská sliepka skutočne za to nestojí. Tyko, klapi! Ty medzi mnou! A ním. Klapi. Juliana chce, aby som si ju za ženu zobral. Čo? Ďuri, tak toto si ty za klobúk nedáš. Prvého chlapa, na ktorého naďabím, urobím zbojníckym kapitánom. Brzubu. A lepším, Ďuri, ako si ty. Však ona má štokholmský syndrom. A čo keď? Ja som mal osýpky. Každý máme svoje breme. Koľko tej čúze zostáva času? Čo ja viem, takých 40-50 rokov. Si jej bude musieť pomôcť. To by si neurobil. Ale urobil. Kvôli tebe. A kvôli družine, samozrejme. A tá šomloň šlampe sa te nebojí? Ako zbojníka? Tá, čo by sa ma bála? Však tá žila s africkým šamanom. Tu len tak, čo si nevyplaší. No, to nečudujem. Musela krotiť inú vretenicu. A ona nie je taká, Tommy, ona je... Je to kurtizána! Národne cítiaca. Šamloň šlampe. Ale ti povedám, Ďuri. Prvého chlapa, na ktorého naňabím, urobím kapitánom. Drž ubu. To ide so mnou, chlapi. Chlapi. Ja idem. Chlapi.